S vami Rizik. Dneska som tu so Sebastianom. Pozdrav. Sebo, pozdrav. Kámo, a je tu aj s nami ďalší host, nie že ja, ale je tu aj Samo. Kamo, wej! Potrebujem 100 miliónov, to ešte nemám. Tak ale aspoň mám... No, môj frajerky brat... Počúvajte, fanúšikovia. V druhom dieli sa pokúsime... Počkaj ticho, Sebastian. Pokúsime sa získať tento admin Lucky Block. Uvidíme, či sa nám ho podarí získať, ale bol by som rád. Bol by som fakt rád. Samuela potrebujeme do hovoru. Nie. Kámo, ale ich chcem, aby aj on tam bol. Kámo, a zas tam bude robiť dementiny. No. No a? Je to môj kamarát. A kvôli nemu dostanem ešte ban. Ty. Kámo, nepridávaj ho do hovoru. Dobre. Počkajte, musím sa na chvíľu livnúť. Prečo? Neviem. Môže sa opýtať, či môže ísť niekto do skupiny, kamo. Vieš, kde je tá Slavka? Kde je skupina Sebo, ty kokos? Veď tam je, že skupina Sebastian a Marek. Ale tam oni sú neni, počkaj. OK, tak Sebastian už skončil. A počkáme si na ňo. S ním to budeme jasné, že s ním to musíme otvárať. Čo na mňa čakáš? Čakáš na mňa, že ty peček? More Merkur. Tak počkáme si na Sebastiana a so Sebastianom to otvoríme. Alebo že by som fanúšikom to gifov, neviem. Rozhodnite sa, chalani a babi, ak ste tu. Tak rozhodnite sa, či to fakt chcete, alebo nie. Tady mám ešte na to. Sakra! Dement! Sorry, YouTube. Kam, nedaj mi ban, OK? Sorry, YouTube. To ste počuli. Zbijem ťa. Kamu, nerob! Takže chalani, či ľudia tak skapal, či umrel, OK? Umrel. Kamu, kde je toľko ten Sebastian? Počkajte, vydržte. Chcípak. Tému. Čo robíš, mane? Čo máš za problém, more? Zbijem ťa. Ty. No Sebastian by mi už mal zavať, nie? Podľa vás. Čo? Keď bereme luli, tung, sahur. Sahur. Pítka.